Turčianske obce aj mesto Martin odstraňujú škody, ktoré im narobili víkendové povodne. Od štátu očakávajú financie, ktoré im pomôžu práce zaplatiť. Najmä menším obciam však chýba aj pracovná sila. Povodňové škody zatiaľ vyčíslené nie sú, voda však zničila všetko, čo jej prišlo do cesty. Najviac škôd vzniklo na komunikáciách, na chodníkoch, cestách a poškodených lávkach. Cesty sa nám začínajú praskať, výmolie na cestách, mosty 2 sme zistili. Do obcí aj do Martina už prichádza ťažká technika. Ponúkol veľkú pomoc aj Žilinský samosprávny kraj, ktorý nám ponúkol mechanizmy. Je to taká prvá pomoc, ktorú môže Žilinský samosprávny kraj ako vlastník ťažkej techniky pomôcť ľuďom. V Martine využívajú na práce v teréne aj nezamestnaných v rámci aktivačných prác. Produvávame vreciach, aby sme sprechodnili cestu pre auto. Malým obciam zasa pracovná sila chýba. Ľudia trošku by teraz ako boli potrební s lopatami. Ľudia, ktorí by vedeli narábať s pílkami a proste také tie udržiavacie na vyrezávanie kríkov okolo potoka. No a všetci sa spoliehajú na pomoc štátu. Zo svojich rozpočtov totiž faktúry za vykonanú prácu zaplatiť nedokážu. Mestá aj obce teda odstraňujú škody, ktoré im narobili povodne. Ľudia však majú už teraz strach z toho, čo bude. Predpovede počasia totiž hovoria o tom, že v Turci majú byť opäť silné búrky už na budúci týždeň. Miriam Števková, Teatry.